Áno? Nie. Prečo sa nepriznáš? Nemám čo priznávať, mýlice sa, naozaj. Vážne si krásna, ako modelka by si mala určite úspech. Ste veľmi milí, ale to iste hovoríte každé. Kdeže? Veľmi sa mýliš. Naozaj. Ty si najkrajšie dievča v tomto dome. No. Ďakujem vám, pán Damian, ste veľmi láskaví. Myslel som to vážne. Naozaj. Naozaj, vážne. Povedala by som, že je taká, taká... Nežná? Áno, nežná. Nehu má ukrytú, kde si hlboko v srdci a navonok ju nevidno. Venujem sa mi s radosťou, cítim, že sa v nej skrýva pravá dáma. Pani Angelika, porozprávajte mi o sebe. Dobre. Moja matka bola slúžka. A otec bol zase stavebný robotník. Moja mama často trpela a mňa to veľmi trápilo. Často ju ponižovali. Viete, bolo to preto, že bola veľmi chudobná. Teraz už konečne rozumiem, prečo tak veľmi Milagros pomáhate, ale... Ale chcete počuť, ako som sa dostala sem? Áno. Matkin pán si ma obľúbil. A keď umrela, tak sa ma ujal. A váš otec? Ten mal dosť práce sám so sebou a nemohol sa mi venovať. A to mi je ľúto. Takže ten muž, čo sa ma po matkinej smrti ujal, ma poslal študovať do jednej z najlepších škôl. Hovoril, že je môj krstný. Otec mu bol do smrti vďačný. Chudák otec. Cítite sa dobre, vidím, že vás nie, to veľmi rozrušilo. Nie, všetko je v poriadku, naozaj. Nič sa nedeje, nebojte sa. Neskôr som sa zoznamila s mojím mužom. Vzali sme sa. Veľmi sa nahneval, keď zistil, že moja matka bola iba chudobná slúžka. Tedy sme už boli manželia. Pri každej možnej príležitosti mi to pripomenul a vyčítal. Keď ma chcel raniť, kričal: Slúžka, kde si? Pohni sa! Ako by to bol zločin. Tie spomienky vám ubližujú. Sestra Katarína, nevydávala som sa pre peniaze. Mala som ho rada. Len Boh vie, že neklamem. Milovala som ho. Ale on moju lásku aj tak dokázal zničiť. Je veľmi ponižujúce žiť s neverným mužom. Našiel si iný domov, mal deti. Len zriedka prišiel za mnou. Veď ste vedeli, že má rodinu. Nikdy som o nej nechcela počuť ani slovo. A hrdosť zohrala svoje. Preto sa neviem vysporiadať s tým, čo sa stalo Rozárii a jej dieťatku. Viem si predstaviť, čo všetko to úbohé dievča prežilo, ako musí trpieť jej dieťa, Boh vie, ako žije, Bože. Ako ti je? Mrzí ma, keď sa vidím takúto smutnú. To zase prejde. Vždy sa nájdu medzi nami ľudia, ktorí sa na mňa pozerajú z vrchu. Dokonca aj na omši, vieš? Nechodím do kostola. Život je hra. V kostole je každý dobrý, aj ty najhorší. A za rohom kostola rýchlo odhodia svoju masku. Áno, viem, o čom hovoríš. Neviem, ako je to možné, že ma to vždy tak pobúri. Keď vojdú do kostola, na tvári majú trpiteľský výraz a keď z neho výjdu, všetko je ako predtým, je to tak nespravodlivé. A Boh ten sa len nemo prizerá. Povedz mi pravdu, ty naozaj veríš v Boha? Áno, pravda, že? No čo si ten chlap myslí, to som teda ešte nezažila. Koketoval s Linou a asi dúfal, že budem na ňu žiarliť. Ahoj. To je teda naomila. Ahoj, Ramón. Ty si moja spása. Dobre, že si tu. Pôjdeme spolu do kina? Nie. A prečo, veď si mi to slúbil? Situácia sa zmenila, nejdem. Ako vidím, dnes sa nedá veriť nikomu. Sokoro, takto to už nemôže ísť ďalej. Je to nečestné. Nejde to. Dobre, pomohol si mi. Som ti za to vďačná.
Mohla by si sa na mňa usmiať. Prečo? Nevidím dôvod. A teraz prepáč, mám veľa práce. Samozrejme, drahý. Silvester strávime spolu u vás doma. Uh-huh. Platí? Samozrejme. Dúfam, že nenastanú nepredvídateľné komplikácie ako na štedrý večer. Nechápem. Čo? Neviem. Len chcem veriť Nie, tomu, že... Nie, prosím ťa, ušetri ma toho kázania. Už som ti to predsa všetko vysvetlil, tak o čo ti ešte ide? Ale o nič. Absolútne. Pozri, ak si to praješ, môžem ti to povedať na rovinu. Páči sa mi, že strávime Silvester u nás v kruhu mojej rodiny a potom odídeme k tebe. Ujdeme pred ostatnými, otvoríme si šampanské, budeme tancovať. To je skvelý nápad. Myšlienka, že prvý deň v roku strávime spolu, sa mi páči. Áno, zatiaľ u teba. Ako to myslíš? Nedávno som sa dopočul, že sa budeš čoskoro sťahovať k nám. Ako to, že o tom vieš? Malo to byť predsa prekvapenie. U nás sa nič neutají. Prekvapenia neexistujú, to nevieš. No tak čo? Sťahuješ sa? Neviem. Prečo? Vyhovovalo by mi, keby som ušetrila peniaze za nájomné, to áno. Tak prečo váhaš? Bolo by skvelé byť stále v tvojej blízkosti. To by sa páčilo aj mne. Áno. Jasné, pravda, že? Ale chcem ťa poprosiť, aby si tam zatiaľ ešte nezrušila nájomnú zmluvu. Môžem to zatiahnuť, áno? Dohodnuté? Prečo? Páčilo by sa mi, aby sme sa mali spolu kde stretávať, len ty a ja celkom sami. To je úžasný nápad, láska. Som rád, že na to máme spoločný názor. Teraz vidím, že myslíš na všetko. To je jasné. Čo je? Je tu tvoj otec. Áno, je. Čo sa deje, Damian? Nie, nemôžem, ale mohli by sme sa stretnúť na obede. Asi o jednej. Čo vy na to? Ty, čo robíš? Dohováram si stretnutie s chlapíkom, čo poznám. Na jednej z našich stavieb práve spadla stena. Čože? Áno, je to tak. A zomrel tam človek. Áno, Bernardo. Máš pravdu. Som príliš unavená. Nevládzem ďalej. Možno, že je to preto, že chodíte v poslednej dobe často von. Nie. Je to preto, že som spomínala na niečo, čo ma veľmi sužuje. Musím ti niečo povedať. Sestre Kataríne sa zdalo veľmi zvláštne, že ma dodnes trápi rozchod tvojej milej sestry a mojho syna. Čomu sa tak čudovala? Tomu, že bola slúžka. Všetci si o tom šepkali. Veľa ľudí sa na to pozerá presne tak, ako môj manžel. Viem, madam. Vážne? Viem o tom. Ale ani ty si nechcel, aby môj syn a tvoja sestra... Rozária mi povedala, že si bol proti. Nemýlite sa, madam. Bol som proti. Od začiatku som tušil, že sa to neskončí dobre. Rozária bola... veľmi mladá. Neskúsená. Pán Federico zneužil jej neskúsenosť. Ešte si mu neodpustil? Nie, pretože je za všetko zodpovedný. Veľmi ju miloval. Ako to viete? Veď si vzal inú a sestru odsúdil na smrť. Ó, ona žije, Bernard. Nie, zomrela, už nežije. Poznal som ju od malička, dobre viem, aká bola. Nikto ju nepoznal lepšie. Som presvedčený, že keby žila, tak by sa mi už dávno bola ohlásila a vyhľadala ma, som si tým istý, viete? Berte mi, bola to predsa moja sestra. Nesmieš strácať nádej. Nezabudnite užiť liek. Poviem niekomu, aby vám prinesol džús. Prepáčte.
Vedel som to. Vedel som to. Bolo jasné, že k tomu pôjde. Zbláznil si sa, no tak. Zmyslov zbavený, spamätaj sa. Reaguješ presne ako tvoja drahá.